Celý deň som vystieral ruky k vzdorovitému ľudu, kráčajúcemu za vlastnými výmyslami po ceste, čo nie je dobrá. K ľuďom, čo ma ustavične otvorene provokujú, čo obetujú v záhradách a na tehlách pália kadidlo, čo vysedávajú v hroboch a nocujú v jaskyniach mŕtvych, jedávajú bravčové meso a v nádobách majú vývar z nečistých vecí, čo hovoria, zostan tam, kde si, nepriblížuj sa ku mne, lebo som sa oddelil od teba. Oni sú dymom v mojom nose, ohňom, čo horí po celý deň. Hľa, predo mnou je napísané, nebudem mlčať, kým neodplatím. Odplatím im mierou vrchovatou. S prežúvavcov a tých, čo majú rozdvojené kopytá, sa nesmie jesť. Ťava, ktorá hoci prežúva, no nemá rozdvojené kopytá, bude pre vás nečistá. Daman, ktorý síce prežúva, ale nemá rozdvojené paprčky, bude pre vás nečistý. Zajac, ktorý tiež prežúva, ale nemá rozdvojené paprčky, bude pre vás nečistý. Ošípaná, ktorá síce má rozdvojené paprčky, ale neprežúva, bude pre vás nečistá. Z ich mesa nesmiete jesť. Ich zdochliny sa nedotýkajte. Budú pre vás nečisté. Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, dovoľ, vyberiem ti triesočku z oka, keď hľa v tvojom oku je brvno. Pokrytec, vyber najprv brvno z vlastného oka a potom uvidíš, ako vybrať triesočku z oka svojho brata. Nedávajte svetú vec psom a neháčte svoje perly pred svine, aby ich nepošliapali nohami, neobrátili sa a neroztrhali vás. Ježiš mu totiž prikazoval: nečistý duch, vyjdi z toho človeka. A spýtal sa ho: ako sa voláš? On povedal: volám sa Légia, lebo je nás mnoho. A úpenlivo ho prosil, aby ich z toho kraja neposielal preč. Tam na úpetí hory sa páslo veľké stádo svíň. Zlí duchovia ho prosili: pošli nás do svíň, aby sme vošli do nich. A dovolili. Nečistí duchovia vyšli a vošli do svíň. Stádo, počtom asi 2000 kusov, sa rútilo úbočím do mora a utopilo sa v mori. Pastieri stáda sa rozutekali a priniesli o tom správu do mesta a na vidiek. Ľudia sa zbehli pozrieť, čo sa stalo. Ujímajte sa slabého vo viere, ale nehádajte sa o názoroch. Jeden verí, že môže jesť všetko, slabý však je zeleninu. Ten, kto je, nech neopovrhuje tým, kto nie je. Kto však nie je, nech neodsudzuje toho, kto je, veď ho Boh prijal. Kto si ty, že súdiš cudzieho sluhu? On vlastnému pánovi stojí alebo padá. Bude však stáť, lebo pán ho môže postaviť. Povedal im: tak aj vy ste nechápaví. Nerozumiete, že človeka nemôže poškvrniť, čo vchádza do ňoho zvonku? Veď tomu nepreniká do srdca, ale vchádza do žalúdka a stade vychádza do stoky. Tým vyhlásil všetky pokrmy za čisté a dodal: človeka poškvrňuje to, čo z človeka vychádza. Zvnútra, totiž z ľudského srdca, vychádzajú zlé myšlienky, smilstvá, krádeže, vraždy, cudzoložstvá, chamtivosť, podlosť, podvody, neviazanosť, závistlivé pohľady, rúhania, pýcha, pochabosť. Všetko toto zlo vychádza zvnútra a poškvrňuje človeka. Videl nebo otvorené a z neho zostupovať na zem akúsi nádobu, sťaby veľkú plachtu so štyrmi rohmi.
boli v nej všetky druhy štvornohých zvierat, zemeplazov, ako aj nebeského vtáctva. Tu k nemu zaznel hlas. Peter, vstaň, zabíjaj a jedz. Peter na to povedal. Nie, pane, lebo nikdy som nejedol nič poškvrnené a nečisté. Potom sa ozval hlas znova po druhý raz. Čo Boh očistil, to ty nenazývaj poškvrneným. Toto sa opakovalo tri razy a nádoba hneď bola vzatá do neba. Mojžiš totiž píše o spravodlivosti zo zákona. Človek, ktorý koná tieto veci, bude z nich žiť. Avšak spravodlivosť z viery hovorí takto. Nehovor vo svojom srdci, kto vystúpi do neba, totiž priviesť Krista dolu, alebo kto zostúpi do priepasti, totiž vyviesť Krista spomedzi mŕtvych. Čo teda hovorí? Blízko teba je slovo, v tvojich ústach a v tvojom srdci. To znamená slovo viery, ktoré hlásame. Pretože ak svojimi ústami vyznáš Pána Ježiša a vo svojom srdci uveríš, že Boh ho vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť, ale ústami sa vyznáva na spasenie. Písmo totiž hovorí. Nikto, kto verí v Neho, nebude zahambený. Kristus nás vykúpil z kliatby zákona tým, že sám sa stal kliatbou za nás. Lebo je napísané, prekliatý je každý, kto visí na dreve. Aby v Kristu Ježišovi prišlo Abrahámovo požehnanie na pohanov, aby sme skrze vieru dostali zasľúbenie ducha.